ja sa spýtam otázku a už Tak ďakujeme veľmi pekne, že sa tu môžeme dnes takto stretnúť ešte na záver koučovacieho kurzu, ktorý ste dnes vlastne úspešne skúškou ukončili. A my by sme so Zuzkou vás chceli spýtať, čo také užitočné ste si odniesli z tohoto kurzu a možno aj také, že aká zmena u vás nastala od začiatku do dnes? Tak ako sme sa včera pýtali, čo je vo vašom živote lepšie? Je to veľmi krásna otázka, že tá užitočnosť a ten taký možno posun vo vašom živote, aký nastal. Tak by som sa chcela prvé slovo, keď môžem. A ja veľmi pekne ďakujem obom, pretože kaučovanie ako také ma veľmi zaujímalo a vďaka tomuto kurzu som k nemu podstatne bližšie a dokonca v niektorých veciach som ako keby v ňom. Za čo veľmi pekne ďakujem. Ďakujem za kopu nástrojov, ktoré ste nám vysvetlili, ukázali a mohli sme si v tejto krásnej skupinke ich vyskúšať interaktívne. Tým, že sa navzájom kaučovali, je úplne úžasné, ak človek opozná sám seba. To znamená, že zrazu vidí úplne iný pohľad iných ľudí, iných charakterov, ktorí sa predtým nepoznajú a tým pádom trošičku vie ako keby sám seba ešte lepšie spoznať. Vie spoznať svoje tak dobré stránky, ako aj možno slabšie stránky. Je úplne úžasné to ako keby aj tak pospájať v rámci profesie, ktorú mám. To znamená, že aj keď budem manažovať, motivovať ďalej ľudí a teda ich nejakým spôsobom naozaj chcieť ako keby tak posunúť, tak ako to urobím, že to robím úplne inak, ako som to robila doteraz. Takže za to vám veľmi pekne ďakujem a v každom prípade by som tento kurz odporúčila a poradila naozaj ho absolvovať každému jednému človeku, ktorý pracuje s ľuďmi, ktorý manažuje ľudí, dokonca ľudí, ktorí nemanažujú ľudí, ale samých seba, aj to by bolo celkom fajn. A nemusí byť priamo už koučom, alebo teda sa vydať na takúto dráhu, ale množstvo nástrojov, množstvo nových zistení, ktoré naozaj ten človek zrazu po tomto kurze má, je neskutočne obohacujúci a častokrát taký aha moment príde. Čiže v žiadnom prípade mi to neprišlo ako taký nejaký prvý úvodný váš kurz. Je to na veľmi vysokej úrovni, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Tak môžem si teraz zobrať slovo ja. Ja som tu išla bez nejakých očakávaní, lebo naozaj som vôbec netušila, čo môžem od tohto kurzu očakávať, tak som išla do toho tak, že však uvidíme. A musím povedať, že sa mi naozaj veľmi páčilo, ako to bolo poskladané, ako tam bola vlastne aj tá teória, aj prax. A nielen tá prax, že my sme si mohli vyskúšať to koučovanie, ale napríklad aj tie príklady vy z praxe vašej, ktoré ste nám povedali. Takže veľakrát sa mi tie momenty tak nejak zamotnili. Veľmi bolo dobré, že tá skupina, ktorá sme tu boli, že sme boli veľmi rôznorodá, čiže jednak rôzne povahy, rôzny vek, rôzne to pracovné zameranie a že sme naozaj dokázali takou synergiou, ktorá tu medzi nami vznikla, tak vytvoriť také prostredie, že každý sa tu cítil veľmi dobre a každý sa mohol nielen niečo naučiť, ale veľa sa naučiť aj o sebe. A ja teda ako pracovný, môžem povedať, že líder, ktorý prichádza do styku s veľkým množstvom ľudí a okrem toho lektorovania a mentorovania určite tento nástroj, to koučovanie budem veľa používať, pretože budem vedieť pomôcť ľuďom, ktorí sú okolo mňa, dosiahnuť ich ciele a ich vlastne sny plniť a budú to naozaj ich sny. Čiže veľa nástrojov som dostala do ruky k tomu, aby som vlastne toto dokázala robiť. Takže, tak ako Anika povedala, odporúčam to naozaj ľuďom, ktorí to potrebujú pri tej svojej práci, ale určite to odporúčam napríklad aj, povedzme, z toho športového života ľuďom, pretože tu sa síce o koučovaní hovorí, ale skôr sa len trénuje a naozaj niekedy aj z tých športovcov dostať, povedzme, tú motiváciu, aby oni vedeli začať na druhej, alebo aj pri tých deťoch. Naozaj aj každý rodič vlastne by mal byť koučom a ak aj nie, že vyslovene využíva všetky nástroje, ale napríklad používa ten koučovací prístup, tak určite potom aj všetci tí ľudia sú šťastnejší, pretože naozaj si plnia svoje sny, svoje ciele a nie sny a ciele niekoho iného, napríklad aj toho rodiča. Takže veľmi pekne vám ďakujem. Keď môžem ja som tu sa ocitla dobrovoľne.
na silu, dobrovoľne, lebo som chcela, na silu, lebo som musela vystúpiť zo svojej komfortnej zóny. Nebolo to jednoduché, každý máme svoju diskrétnu zónu, niekto širšiu, niekto užšiu. A veľa to môžem odporúčať každému, tak ako bolo povedané, nie len ľuďom, ktorí to potrebujú pri svojej práci, ale aj ľudí, ktorí sa boja vystúpiť zo svojej diskrétnej zóny, vyskúšajú si to a zistia, vyjdú z toho potom úplne iní ľudia. Takže ja ďakujem. Ja som tu už povedal asi na začiatku, keď sme preberali rôzne cvičenia, že tieto vedomosti, čo sme sa tu naučili, to by mal vedieť každý človek na svete, lebo to koučovanie, ale aj tá vlastne komunikácia medzi koučom a klientom je taká obohacujúca, že to keby bol nejaký predmet na škole, tak fakt to by bol, ten svet by bol úplne krajší, si myslím. A ja si myslím, že tento kurz mi dosť pomohol nielen v osobnom, ale aj v pracovnom živote. Takže ďakujem veľmi pekne. Môžem pokračovať, teda to, čo si ja odnášam z toho kurzu, je zmena mindsetu a najmä z tej obete na toho tvorcu a taktiež informácie, ktoré tu boli podávané v praxi. Lebo je iné, keď si ich prečítame nejak, ale tá informácia sama o sebe nemá vypovednú hodnotu, kým ju neprivedieme do života alebo ju nejak neaplikujeme do vzťahov. A to je podľa mňa asi to najdôležitejšie, žiť to vo vzťahoch, či už pracovných alebo súkromných, a tak ich aj zlepšovať, aby mali tú hodnotu. Čiže to je pre mňa. A za to vám ďakujem. Ja som šla do kurzu s tým, že mi to pomôže v mojom pracovnom živote a to sa aj naplnilo, pretože dnes vidím veci úplne inak, ale nielen v tom pracovnom som zistila, ale aj v osobnom, za čo som veľmi vďačná. Dnes môžem povedať, že som úplne iný človek, ako keby mi niekto dal dole okuliare a ja vidím veci, svet, ľudí úplne inak. A zároveň aj pri výchove detí som zistila, aké dôležité je aktívne počúvanie a že tie deti sú za to veľmi vďačné. Čiže pre mňa veľký prínos do môjho života. Ďakujem veľmi. Ďakujeme všetkým a tešíme sa, že ste tu boli s nami, že ste vytvorili nádherné prostredie dôvery, rešpektu, že ste nám všetkým obohatili životy, že ste nám pomohli tiež rásť spolu s vami. Ja som presne to chcela tak na záver povedať, že vám velikánska vďaka za to, že ste nám dali príležitosť, možnosť zrealizovať tento kurz, že ste nám verili, že sme vždy vašu dôveru, veríme, že nesklamali. A úplný na záver, vy viete, prečo to poviem, ale poviem to na záver, ste veľmi krásni. Takže ďakujem.